Uplynuli asi 2 týždne od našich prvých gólov z bufetu a za ten čas sa udialo v hokejovom svete naozaj mnoho. V Trenčíne sa zišli najlepší hráči do 18 rokov na Hlinka grécky kape. Jeden z najlepších brániacich útočníkov histórie NHL Patrice Bergeron ukončil kariéru. Levice sa presťahovali do Popradu a budú hrať ako Farma Popradu pod zaujímavým názvom Šťuky z akvaparku v jemnom preklade. No a náš Scotty Bowman, teda Ernest Bokroš, sa pokúsi Žilinských Vlkov dotiahnuť späť do extraligy. O tom ale dnes reč nebude, pretože s Tomášom ešte stále patríme ku generácii, pre ktorú nie je zvláštne mať v relácii hostia. A tak vítame Martina Fehervariho. Fehy, vítaj. Ďakujem pekne, chalani. Fehy, začína sa NHL čo chvíľa a tak finišuje aj príprava na sezónu. Určite makáš jak drak, tak sa musíme spýtať hneď na začiatku takú štandardnú spravodajskú otázku. Čo si cez leto chytil? Teda o rybách sa bavíme, hej? Tak tento rok bol som vlastne na tej každoročnej súťaži, čo chodíme. A podarilo sa mi to tam vypleskať všetko, takže za 30 minút som chytil dve najťažšie ryby jazera a potom tretiu som tam nejakú doklepol, a takže sme vyhrali celý pretek za vlastne hodinu aj pol asi. Takže to bolo fakt super, akože sám sa niekedy tak iba zamyslím, že či to je realita, lebo fakt akože tie 26 kilové kapre, dva po sebe, proste úplne iné ryby a z takého miesta ešte, že nikto by to nepovedal, no ale podarilo sa mi to a som rád, akože vyhrali sme celý pretek, vyhral som najťažšiu rybu preteku, takže bolo to fakt super zážitok. Nedarilo sa mi dovtedy, keď mám byť úprimný v rybách. A hovorím si, že kokos, že nevadí, že niekde sa mi to vráti a tak sa vrátilo. Niekto ti podstrčil rybu, ne? Povedz no, tak. To. Čiže teraz, keď Ferrari príde na rybník, tak rybári sa chytajú za hlavu, že... No. A ešte tam frajerka tam bola so mňou a som nahádzoval, v kuse som niečo robil a ona, že musíš ty v kuse niečo robiť, že hovorím, že láska, že to máš jak v hokej, že čo robíš, to sa ti vráti, že naspäť. Bum, ráno sa zobudím, 1:26, 2:26, vyhral som preteky. Vlastne, ja by som nešiel na rybník hrať hokej, ty by si si spravil kruh do ľadu, aby si rybárčil radšej, ne? V týchto teplotách neviem. Veď si aj hore, tuším, že si vyskúšal prvýkrát na mori chytať, nie? Že, áno, áno, boli sme na Sešelok vlastne a išli sme na loď a išli sme na more a fakt pecka, akože išiel by som určite znova, ale je to trošku zložitejšie a teda nebolo to ani lacné. No dobre, tvoje leto bolo nielen teda o chytaní rýb, ale aj o predĺžení kontraktu, tak to je taká tiež aktuálna správa. Na Slovensku sa plat nezverejňuje, v NHL áno, takže si si polepšilo vyše 2,5 milióna. Ja som si minule polepšilo 100 eur, keď som bol u babky, ale to je lepšie polepšenie, no v každom prípade gratulujeme peknému kontraktu. Ale pri tom by som sa možno pristavil, lebo u tebe je známe, že si skromný, aj prvú výplatu, ktorú si dostal, tak si to nerozhajdakal na nejaké super auto na Slovensku alebo podobne, čiže si taký ekonomický, by som povedal v tomto. No, tak snažím sa tu brať tak rozumne, akože celkovo investovať sa snažím tak rozumne a správne a tie peniaze, akože tak teraz sú, ale tá hokejová kariéra je vždy taká, teda je krátka, človek nikdy nevie, čo sa stane, takže snažím sa to vždy tak brať rozumne a nejak nevyskakovať zbytočne. Samozrejme, ľúbim si urobiť radosť, keď mám čas a alebo niečo si dopriať, alebo ísť von, zabaviť sa s kamošmi, ale hovorím, vždy tak rozumne sa snažím narábať s tým peniazmi a nebrať to teraz, že neviem, čo sa deje. Stále som to ten istý, ktorý chodí na ryby. Kúpil som si auto rybárske. A určite lepšie udicu. No, udice nemám, ale auto som si kúpil nové rybárske. Ešte také zelené som si ho nastrikal na zeleno, takže paráda. Fehy, čím to vlastne je? Lebo ja ťa poznám od 16 rokov a ty už tých 16 rokov si mi pripadal taký dospelý, že vlastne nemal si také, vieš, že aj si vedel rozprávať už v celých vetách, ako sa nezajakávajú tí chlapci a že si mal proste taký, neviem, nikdy som nemal seba taký pocit, že teraz dostanem prvú výplatu, tak kúpim si nejaký kabriolet. Vždy som nad tým tak rozmýšľal, asi je to hlavne tým, že som išiel strašne skoro do Švédska. Predsa len sme úplne obyčajná rodina a že niekedy sme naozaj že skoro až prežívali, takže vždy som si to vážil, všetko, čo som zarobil a vždy som si chcel odložiť z hocičoho, čo som mal, tak som si chcel niečo odložiť a nemal som proste na to príležitosť nejak vyskakovať a tak som odjakživa to tak bral a mám veľmi šikovného aj brata, ktorý vedie firmu veľkú a tiež vlastne mal také ťažké začiatky a
naozaj sa mu darí dobre, za čo som rád. A asi to tak máme nejak v sebe, snáď prirodzene, alebo neviem, hovorím, ale osobne si myslím, že to bolo hlavne z toho Švédska, bol som tam úplne sám, musel som si manažovať tie peniaze úplne sám, vlastne ak otec nevedel presne čo, bol som tam, hovorím, sám na svoje triko. Hej, hej, a ty si taký ešte introvert oproti otcovi, otec je taký skôr extrovertnejší typ. Tak ten áno. No hovorí, že to všetko si tam bol naozaj mladý, ale my máme stále takú diskusiu o tom, že koho si ty odchovanec, lebo raz sa hovorí, že si odchovanec Ružinova, potom Svišťov, ešte Slovana, Malmö. Slovana, prípravke si korčuloval úplne ako maličko. A teda keď sa zbytáme, že koho si odchovanec, tak aká je odpoveď? Ja hovorím, že som odchovanec Svišťov. Začal som úplne na začiatku v Slovane, no od tých 4 do nejakých 5, možno 5 aj pol, 6. Som bol v Slovane, potom sme išli hneď do tých Svišťov, ale stále som trošku hral v Slovane. No a potom vo Svišťoch som bol vlastne od tých, dajme tomu, 6 do 12 alebo tak. Potom som išiel do Ružinova. Takže ani ja sám neviem presne, čo by som mal hovoriť, lebo to bolo také pomiešané. Ale ja hovorím, že som akože Svišťov, lebo oni mali najväčšiu podiel vlastne. Tá skupina ľudí, čo tam boli na moje výchove. Čiže Fehervár je za posledných 30 rokov taký aspoň stotinový odchovanec Slovana, že ktorý konečne má Slovan nejakého draftového hráča. Ja som radšej, že Ružinová, pretože vieš, ale mám amatér, tak to som rád, že aj tento zápis. Tak Slovan bude vždy Slovan. Bratislava, predsa od malička som chodil na Slovan, takže nemôžem povedať ani, že tam nemám niečo z toho, ale zase aj som v Ružinove som hrával. Mal som tam super časy, ale tak najviac som asi v tých Svišťoch, takže... Som Bratislavčan. Áno. Mal si trošku pocit, že vy z tých Svišťoch ste išli úplne proti prúdu, že ste vlastne hrali čo najviac zápasov a tak ďalej, ale ja som mal taký pocit, že ste trošku možno aj inšpirovali potom tých Slavkovského a Mišiaka, ktorí zase dávali dokopy tú generáciu Slavkovský, Nemec, Mešar, ktorí zase tiež takto hrali, že... Asi áno, ja som to tak nejak vôbec nevnímal, ja som len hral hokej a bol som rád, že hrám hokej. Vôbec som sa nad tým nejak nezamýšľal, bol som malé dieťa. Ale asi áno, tí chalani viem, že chodili, vlastne aj Slavo hral v tom Hradci, alebo tak, takže hrávali v tých Čechách. Potom išiel do Fínska, takže musím tie turnaje a tieto všetky zápasy navyše. Asi neviem, či sme ich inšpirovali, ale je to možné, to sa asi musíte ich opýtať, alebo ich rodičov presnejšie. Keď si spomínal aj ten Ružinov, tak tam aj zaujímavé mená, ktoré momentálne ešte figurujú v hokejovom svete, hrajú za mužov, nielen za mužov, ale v top ligách. Tak k čomu to pripíše, že možno ste sa aj ťahali nejako navzájom, keď ste boli už taká partia od malička, že sa to vlastne ako keby nejaká skupina hokejistov dala vlastne dokopy? Adam Ružička, Adam Liška, Kubolacka. Určite áno, ja si myslím, že naozaj boli sme Bratislava, mali sme plus minus ten istý vek a mali sme šťastie asi na dobrých trénerov, predsa len, lebo hokejistov tu bolo naozaj veľa, alebo rodičia, samozrejme rodičia majú na tom strašne veľkú zásluhu, ale predsa len asi najväčšiu, ale aj tí tréneri, dobrý výber bol a už sme tak naozaj chodili proste spolu a tak sme sa združovali predsa len, jak sme hrali spolu, naozaj sme sa posúvali, keďže sme boli stále lepší a lepší, tak na tých tréningoch to je vidno, keď hráte proti lepším hráčom, tak to potom je vidno aj v tých zápasoch a tak sme sa nejak posúvali a stále chodili nejak prirodzene spolu. Napriek tomu ten skok medzi našou ligou mládežníckou a potom švédskou v Malmö určite veľký, ešte väčší asi medzi Švédskom a Zámorím. Tak možno na čo najviac si musel zvykať pri týchto dvoch prestupoch zo Slovenska do Švédska, zo Švédska do Zámoria? Určite najväčší skok pre mňa bol ten zo Slovenska do Švédska. Tam to bolo naozaj úplne iná trieda, či už v tých posilkách, na tom mlade, ten štýl hokeja, aj samotný život, naozaj to bolo úplne ako, to som bol, to nad tým častokrát zamyslím, tak sa čudujem, že som to celé vôbec dal, lebo to bolo fakt akože, bolo to náročné, ale dalo mi to strašne veľa. Ja som prirodzene, mám asi takú vlastnosť, že sa vždy sa prispôsobím a potom ešte chcem byť lepší, ako tí ostatní a tak to bolo, ja som najprv došiel do Švédska, bol som tam so seberovnými. Tam som hrával, postupne ma dali vyššie a vlastne hneď druhý rok som hral prvý zápas za najvyššiu švédsku ligu. Tak to bola taká sranda, ale mal som aj veľa šťastia samozrejme, ale hovorím, vždy som bol ten
ten typ, čo bol ticho a išiel som si to odrobiť a ešte naviac. Na druhej strane, ja úplne nesúhlasím, že som mal úplne šťastie, lebo do tej NHL si musel počkať úplne až výrazne, že vlastne, OK, bolo tam nejaké šťastie možno v tej bubline, že si to sa nejaké zápasy, ale tam to bolo o trpezlivosti. Viem, že na toto neexistuje univerzálna odpoveď, ale ty máš, ktorá cesta je lepšia? Tá Slavkovského, že ho hodia do vody a hneď hra NHL, aj keď jasné, že ako jednotka, alebo tá tvoja, že si to musel odrobiť v švédskej Ja osobne si myslím, že keď človek je tak postupne, tak sa viac tak vyhrá. Mne to strašne pomohlo a ten rok vlastne, ten úplne covidový, čo vlastne bola tá skrátená sezóna, tak mne tam dosť pomohlo, lebo mal som takú aj krízu za začiatku, ak ma posadil dole, tak som bol naozaj frustrovaný z toho celého a vtedy mi akože veľmi pomohlo aj moja agent vlastne Lukáš Havlíček a zavolal mi. Hral som dobre na tej farme, ale proste zavolal mi a s prepáčením ma akože úplne ma zdrbal, že akože dobre, že ty si dobrý v AHL-ke, ale ty chceš byť najlepší v NHL, tak začni hrať a vysvetlil mi všetky tieto veci, jak to má vyzerať a potom som začal tak hrať fakt, že skoro každý zápas som tam bodoval a hral som tam 25 minút a hrali ma na všetko a naozaj som sa tam fakt dobre cítil, vyhral som sa tam a potom ten ďalší rok som hneď úplne si myslím, že tak prirodzene išiel do tej NHL. On si bol COVID, mal si nováčikovskú party? Takú tradičnú? Mal som, jasne, no. Tak ne, my už sme mali tú sezónu, keď chodili aj, tá moja prvá sezóna v NHL bola tá, kedy už normálne chodili diváci a tak bol tam iba trošku ten, v decembri sa mi zdá, že tam bol ten shutdown tej ligy. A ja som mal v máji, ešte tak na začiatku, sa mi zdá, že v novembri. Na máme sme mali nováčikovskú party, takže to bola paráda. Viac to bolo, hej. Celú výplatu AHL ste nechali. No akože bolo to celkom drahé, ale užili sme si to, takže to bolo to fajn. Fej, ešte mám takú, že ty si to asi sám na sebe cítil, keď si hral pravidelne tú NHL, že ak sa výkonnostne posunul, ale vieš, tým, že ľudia nepozerajú každý zápas Washingtonu a tak ďalej, že ja som mal taký pocit, že keď si prišiel na tie majstrovstvá sveta, tie minuloročné do Fínska, tak tam podľa mňa aj nám všetkým novinárom padli ústa, že vlastne prišiel hráč úplne s iným levelom, že tam bolo vidieť, že si dovolil aj oveľa viac do útoku, aj korčuliarské a takéto veci, že cítil si to aj ty tam, že vlastne teraz idem ukázať aj slovenskému fanúšikovi, že... Je to strašne veľa o tom sebavedomia a o tej hlave a na minuloročnom majstrovstve som presne išiel s tým, že ty kokso, že OK, že teraz hrám NHL, že nebudem tu teraz zo seba robiť niečo, ale viem, na čo mám a proste, že sa idem tým zabávať a že viem, že keď sa s tým zabávam, tak hrám najlepší hokej a vtedy mi to ide najlepšie, že sa si to užívam, nie som nejak pod stresom a tak som si to povedal, že budem robiť to, čo viem, budem sa snažiť čo najlepšie a pomôcť tomu týmu. Nerobil som si nejak hlavu z tých ľudí a toho tlaku celkového. Nejak som to ani neriešil, iba som proste chcel si zahrať dobrý hokej a proste si to užiť. To je presne to, že slovenský fanúšik je fanúšik úspechu, to ako každý jeden, nechcem nič hovoriť, ale aj ja, ale to je jedno. To, že príde hráč NHL na majstrovstvá sveta, tak hneď sa od neho veľa čaká. Tento rok to bolo Čimona Nemca, prišiel za HL a si mysleli, že nás spasí a že dá 3 góly za zápas. Áno, aj my novinári sme pomáhali, robili zle v tomto, že sme tiež čakali. Veľa ľudí, na ňo bolo strašne veľa tlaku, ja som to hovoril od začiatku, že aj on akože niekedy si myslím, že mohol proste tak skromnejšie a proste iba povedať OK, ísť si takú tú svoju cestu a iba nejak sa nad tým nezamýšľať, nedávať veľké vyjadrenia, iba proste tam byť a ukázať čo najlepšie. A keď to, niekedy to nejde, ten hokej proste niekedy sa nedarí všetko, len to treba zjednodušiť a ísť potom postupnými tými kročikmi. A akože mal toho veľa Šimon a je to výborný hráč. A no, pevne verím, že tento rok ukáže všetkým aj v tej NHL, že na čo všetko má. Asi tam aj bol vidieť ten veľký rozdiel medzi AHL a NHL, že predsa len keď si prišiel ty, tak už máš oveľa lepšie takú, napríklad že vieš, kedy si môžeš viac dovoliť, že vlastne, že Šimon si niekedy dovoloval až viac, ako by si mohol dovoliť, že niekedy možno aj prepadával do obrania a tak ďalej, že toto
v tej NHL, keby si to spravil, tak ťa tréner asi posadí. Nechcem nejak rozoberať Šimonovú hru, je stále mladý, ja som už akože, nepríde mi to, ale fakt som už od neho po pár rokov starší. A to, vždy som bol všade najmladší a teraz už sú tam v chalani, čo sú výrazne mladší, on je sa mi zdá o 5 rokov alebo tak dokonca. Tak to už je celkom aj dosť, ale je super, super hráč a myslím si, že na všetko postupne časom príde a ja som si tým prešiel a nech sa učí maká a bude to super. Vôbec draft si sledoval asi, nie? Tie posledné 2 roky ponúkli naozaj skvelé mená, tak vidíš tam nasledovníkov do NHL? Teda nemyslím tvojich, lebo tak to nebude. Pevne verím, že každý NHL, bo bodaj by sa tam dostali, každý jeden z toho draftu. Je to super meno pre slovenský hokej, že takto to ide. Pevne verím, že to takto pôjde ďalej. A držím palce všetkým chalanom. Musia ešte je tam dlhá cesta do toho, aby sa dostali do NHL a ešte dlhšia potom, aby sa tam udržali. Ale sú na najlepšom chodníku a musia makať, robiť tie správne veci a to všetko dobre sa vráti. Veď to dostaneš síce príležitosť cez ten draft, ale tým sa to len začína. To aj u nás si veľa ľudí myslí, že tak to už je jasná istota, som v prvom, druhom kole draftovaný, takže som hviezda NHL, ale určite to tak nie je. Čiže možno taká rada, ak sa to vôbec dá poradiť, že čo ten hokejista by mal v tej chvíli absolvovať, lebo hovorí sa o tom, že či má ísť hrať do AHL, do Švédska alebo do juniorskej súťaže, sú rôzne spôsoby, čiže možno aká rada je pre toho hráča. Mňa vždy tieto veci, keď sa mi stalo, či už som zahral prvé majstrovstvo, alebo som bol draftovaný, alebo som zahral prvý zápas, alebo teraz som podpísal novú zmluvu, tak nie, že by ma to že spomalilo, mňa to ešte viac, alebo že som tak sa uvoľnil, ale mňa to ešte viac nakoplo, že ešte proste, že tam mám proste niečo naviac dokázať a viem, že tam mám ešte ten dostal som vždy dosem taký nejaký púž, alebo ako to povedať, že sa niekde ešte chcem posúvať a to myslím, že aj chalani, keď to takto budú brať, že vždycky, že není to dostatočne, ale vždy sa dá niekde posunúť, tak to sú na dobrej ceste a to, že asi každý si to musí vyhodnotiť sám so svojím agentom, so svojimi rodičmi a po prípade s nejakými staršími hráčmi, čo mu odporúči, či už ísť do AL-ky hneď, alebo hrať v Európe, alebo ísť do tej juniorky a musí to každý asi vidieť, lebo už keď dám len príklad, že napríklad ja Adam Ružička, čo sme takisto starí, Adam išiel cez kanadskú juniorku, ja som išiel cez Švédsko a nakoniec sa nám to obidom podarilo, za čo som veľmi rád, ale hovorím, každý to musí vyhodnotiť u seba. Ale ten mindset je dôležitý presne. Ten mindset je úplne základ, hovorím. Ja som vždy, keď aj teraz som sa nad tým tak zamyslel, že super, ale proste teraz mám ďalšie 3 roky na to, aby som dokázal, že som ešte lepší a že môžem byť ešte lepší. A mohol prestúpiť do Vegas? To vôbec neviem, len aby sa vedelo. No a vždy to proste vidieť za tým ešte niečo viac a neuspokojiť sa s tým, čo práve dosiahli. Niektorými si hral, niektorý možno úplne ešte nepoznáš. Je z týchto draftových dvoročníkov možno niekto do ťa tak zaujal viac, alebo že nejaký taký hráč, ktorý pri ktorom mení sa trošku zastavil viac? Tak zaujal. Milý rok, keď sme boli na tých majstrovstvách a hral som z Jurom, tak vtedy som si povedal, že wow, že ten je fakt dobrý. A o ňom som si povedal, že fakt, že je akože veľmi šikovný to telo, aké má veľké, ak sa vie presadiť na tých majstrovstvách, ak som to videl, to bolo naozaj skvelé, akože a tento má tiež dosť ťažké a v tom Montreali obzvlášť, ale myslím si, že bude úplne v pohode, keď bude makať a nebude si robiť z tých ľudí nejakú veľkú hlavu a bude robiť to, čo je najlepšie pre neho, tak bude úplne v kľude a bude hviezda NHL o pár rokov. Tam asi je veľký rozdiel, keď si na nejakom trhu vo Washingtone, čo nie je až taký hokejový trh asi v Montreale, lebo ty si zažil ako hostujúci hráč. Jasne, to je úplne, ten Montreal, to je tam, on má nejak meso na mlinček, to je tam mlinček na meso. A to je fakt ako, že tam keď trošku niečo sa menej darí, tak tí ľudia, tí novinári to vás tam normálne zožerú. Vo Washingtone, čo má predovz basketbal asi, nie? Ten je taký najsledovanejší, alebo... Vo Washingtone sme my asi najsledovanejší. Máme určite aj väčšiu návštevnosť
na akože v priemere ako, ako NBA. No, basket to je najluzerskejší tým, ty nevedia nič vyhrať. No, tak aj... A americký futbal zase nevedel. Už ani neviem, aké má meno teraz. Americký futbal nevedel aj ani názov. Už nie sú, no. Commanders už sú čo? Áno, áno, nemôžeš povedať Redskins, my môžeme. Tak. Ešte, keby som sa tak obýtal, Fej, že vlastne cítiš možno, že aj v tej reprezentácii ten status ti nejako viac vstúpa, lebo ja si pamätám, keď si prišiel ako také ucho na tie majstrovstvá sveta do Dánska, tam si mal tak 8-9 minútový ice time, tak ťa držali pri zemi, že aby ťa len vyskúšali, ale teraz už keď si prišiel, tak už aj keď som ťa videl medzi tými chalami, tak keď bola tá skupinka hráčov, tak fér, varí, keď niečo rozpráva, tak všetci pozerali. Tak ja, čo ja viem, ako ja to nikdy nejak tak neberiem, asi prirodzene to ide s tým, čo, že hrám NHL a tak ďalej, ale od malička som bol vždy taký, že najprv som chcel niečo dokázať, až potom by som nejak, chcel nejak rozprávať alebo tak a hrám NHL, ale poverím, pre mňa to nejak nekončí, ja mám úplne stále úplne iné ciele a ešte ich teda dosť na mojom liste. A v tej repre, tak snažím sa pomôcť. Vždy, keď sme tam, tak chcem, aby sme urobili čo najlepší výsledok a keď viem, že môžem niečo povedať a môžem pomôcť tým chalanom a že sme tam jeden tým, tak sa snažím a vždy, ak pokiaľ ma budú počúvať alebo tak a bude to mať dávať zmysel, tak si myslím, že prečo ne. A je to jedno, či má ten hráč podľa mňa 17 rokov alebo 30 rokov, ale keď si na to verí, má na to seba vedomie a podáva tie výkony aj na lade, tak vždy by mal asi niečo povedať, pokiaľ má niečo k tomu. Lebo je veľa hráčov, ktorí sú aj starí, aj podávajú výkony, ale nie sú takí, že majú niečo, čo by dali tej kabine alebo povedali. Proste sú takí hráči, ale ja som sa vždy snažil, aj keď sme boli v tých mládežníckych reprezentáciách, pomôcť tomu týmu, keď som vedel a myslím si, že niekedy je fajn, keď sa povie niečo v tej kabine. Tých troch rokov, čo si hovoril, že chceš aj sám sa zlepšiť, tak samozrejme pomôže tomu aj tímový úspech. V Washingtone nebolo to tak dávno, čo vyhral Stanley Cup, ale mám pocit možno z posledných dvoch rokov, že viac sa hovorí o prekonaní Ovečkinovho rekordu, teda gréckeho rekordu Ovečkinom, ako možno v ďalšom Stanley Cupe, že ako keby sa to zosobnilo do jednej osoby. Ty ako vnímaš tú vlastne ambíciu celého tímu zase vyhrať Stanleyho pohár? Predsa len sme starší tým, nebudem si klamať a dosť sa o tom hovorí, predsa len je naozaj blízko a ide mu to stále dobre, ale myslím si, že aj ovi stále ten Stanley Cup vyhrať je to fakt, akože ja si to ani neviem predstaviť, to fakt niekedy sa tak zobudím, že wow, aké by to bolo a pevne verím, že jedného dňa sa mi to podarí, ale hovorím, všetci sme tam na to, aby sme, teda ja, že aby sme vyhrávali, ale to, či už to prekoná, je to hlavne o ňom predsa len a pevne verím, že áno, že sa mu to podarí. Na druhú stranu chceme vyhrávať všetci a to bude asi základ. To presne, narážam na to, že môže sa stať situácia, že mu nepôjde napríklad a že či je schopná organizácia možno na chvíľu ho odstaviť pre dobro tímu a nie preto, aby sme vlastne sa snažili, aby Ovi prekonal rekord. To si osobne nemyslím a ani si nemyslím, že by sa také niečo malo stať. Predsa len on to fakt, ten hokej je neskutočný hráč a ten cit pre to miesto a akože veľa ľudí hovorí, že on nejaký je stred, ale ako keď s ním hrám, tak on naozaj vymyslí také veci, že častokrát je to fakt výborný hokejista a vie, kedy, čo má urobiť, predsa len už je tam nejaký ten ročík v NHL a je to naozaj skvelý hráč. Fehy, máš taký pocit, že tá NHL tým, jak je rýchla, že fakt tie staršie týmy budú mať čoraz väčší problém vyhrávať nejaké veľké zápasy a tak ďalej, že je to všetko o tej rýchlosti? Sami sme to cítili asi, že keď sme nabehli na nejaký rýchly mladý tým, ako bola napríklad Carolina, tak je to celkom problém. Tá rýchlosť tej NHL je momentálne asi podľa mňa najpodstatnejšia. Je to trošku náročnejšie, ale predsa len tie skúsenosti tam urobia veľa. A musí to byť asi tak nejak rozumne vyvážené.
Marek si zvozil na to tričko, ja tomu rozumiem. Že, ale na druhej strane asi aj teba ako hokejistu to Vegas, že máš k tomu rešpekt, čo dotiahli, že vlastne za tých 7 rokov si dokázali vybudovať tým Stanley Cup a aj ty, keď tam chodia hráči rád, tak hovoria, že tá show tam je neuveriteľná. Je to naozaj akože klobúk dole, pred nimi boli, bavili sme sa o tom aj s viacerými chalami, aj s Trtom napríklad, že veľa tímov má tie veľké hviezdy, Boston, neviem, veľa tímov, Rangers, dajme tomu, presne tak, má tie veľké hviezdy a keď si to tak pozrieme na ten Vegas, tak oni tam nemajú nejaké superstar, proste je tam Stone, je tam Marchessault, ale nie sú to také, jak je Panarin alebo Pasterňák, ale proste ten tím bol tak vyskladaný dobre, že to boli dríči všetci, a defenzívni, veľmi dobre stávaní hráči a na tom to vyhrali oni. Taký tým sa aj ďalšie bráni, nie? Že keď vlastne vie, že keď to je tá peťka... No my sme naposledy od nich dostali asi 7 kusov, takže neboli zlí ani ofenzíve. Áno, ale vidíš, nezlomila ich ani prehra vo finále v prvej sezóne práve proti Washingtonu, tak pozrieť, no, nakoniec tak, to čakanie vyšlo, tak veríme, že aj tebe sa to podarí. Či už s Washingtonom, alebo z Vegas, alebo s ktorýmkoľvek iným tímom, určite by sme ti doprieli, aby ten Stanley Cup si dvihol na hlavu. Ďakujem pekne, dúfam, že s Washingtonom. Môže byť, súhlasím. Náš čas sa asi naplnil, ale máš teraz tú česť nám pokrstiť, alebo iné slovo mi napadlo, odpaniť našu novú rubriku v rámci dnešnej relácie, ktorú teda voláme Góly z bufetu. No a práve keďže Góly z bufetu sú takou spontánnou akciou, že dáš gól od hoci kadiaľ, tak takisto chceme nejako spontánne počuť odpovede na 5 veľmi zvláštnych otázok. No, okay. Tak sme zvedaví, čo nakoniec z teba vypadne. Môžeme ísť teda na to. Poďme na prvú. Keby si nehral hokej, v akom športe by si reprezentoval Slovensko na olympijských hrách? Myslím si, že vo futbale by som bol dosť dobrý. A teraz mi frajerka povedala, že som mal hrať tenis. Že ona vlastne hrávala tenis a ja občas si chodíme zahrať. Akože má tie údery dobre, ale akože ubehám vždy. A zatiaľ vyhrávame asi tak 10-1 na zápasy. Ty máš povahu na tenis. Takú... No, neviem, akože, ale bavia ma všetky športy, akože, ale ten futbal si myslím, že by mi sedel. No dobré, a keby si mal byť ryba, aká by si bol? Tu kapla. Ktorý hollywoodský herec by ťa mal hrať vo filme? Ty kokso, to je zaujímavá otázka. Keď mám byť úprimný, ja vôbec nie som na tých, ja ani neviem mená poriadne. Ale tak mne sa ľúbi napríklad, je to jeden z mojich najobľúbenejších, Forrest Gump, tak Tom Hanks, tak to... Ten je tvárny, ten by to zvládol. No. To neviem, či budeš vedieť odpovedať. Akého Pokémona by si si vybral u doktora Ouka? Ja som do tieto veci vôbec ne, do jediného poznám Pikachu a Charizard. Výborné, Charizard, no, čo to volá. Výborné. No. Dobre, posledná, čo si dávaš na langoš? Box season. No, mne to je asi jedno, aj cez sezónu by som si dal, keby tam robia nejaké, ale tak síra, smotanu, tam, sa tam dáva. Cesnak? No, cesnak, samozrejme. Tatarsku nie? To teda ne. Dokiaľ to nemôže moja žena pozerať, lebo ja si myslím, že som divný, ale fakt asi som jediný, čo Tatarsku si dáva na langošu. No tak to je teda. Má si pravdu? Z toho máš také cecky, jo. No, viac kardiatria. No. Dobre, Fej, ďakujeme pekne, že si pekne. Sa mi zastavil a určite držíme ti palce v tejto sezóne. Najbližších troch a hádam sa ešte uvidíme ďakujem aj na pekne. Tejto scéne. Ďakujem. Díky moc.